Spojené štáty po 43 dňoch ukončili najdlhší shutdown, teda vládnu paralýzu, ktorá spôsobila zavretie väčšiny federálnych úradov. Vládne úrady sa znovu otvorili, rozpočet prešiel a ceny krypta sa v podstate nepohli. Trump pritom pred pár dňami predstavil aj plán na 2000-ovú dividendu z tarifov pre Američanov. Zatiaľ však nie je jasné, či ho najvyšší súd nezastaví. Ale ak by prešiel, tak by retail mal znovu peniaze zdarma na rozdávanie. Zaujímavé je, že zatiaľ čo USA riešili funkčnosť vlastnej vlády, Kazachstan oznamuje vznik štátneho kryptofondu. Inými slovami, niektoré krajiny bojujú o rozpočet, iné si tvoria kryptorezervy. To samo o sebe niečo vypovedá o posune, ktorým sektor prechádza. CEO Nvidia zopakoval varovanie, že Čína má náskok v AI pretekoch. A hoci sa to môže zdať vzdialené, technologická dominancia sa dnes prelína s finančnou. Vrátane krypta. Kto bude viesť v AI, bude mať veľkú výhodu aj v dátach, infraštruktúre a digitálnych aktívach. Je teda veľká šanca, že onedlho uvidíme aj oficiálne štátne investície do AI firiem. Pretože proste nebudú mať inú možnosť, ak nechcú prehrať tieto závody. A teraz niečo čisto z krypta. Aave schválilo ročný program spätných odkupov svojich tokenov za $50 miliónov. Orderly používa 60% poplatkov na tieto buybacky, Uniswap zvažuje podobný krok a rovnako aj Lido. Vzniká tu tak jednoduchá investičná téza. Nakupovať tokeny, ktoré sa zároveň automaticky vykupujú z trhu. Na druhú stranu, nebolo by lepšie tieto peniaze smerovať radšej do vývoja? Pretože ak vykupujete svoje tokeny, ale neinvestujete do vlastného rozvoja, môžete rýchlo začať technologicky zaostávať. Pre tých, ktorí nechcú nič nakupovať, stále existuje možnosť farmenia budúcich odmien. Farmenia airdropov. Stačí obchodovať na decentralizovaných burzách, ideálne tak, že ste zahedžovaní, aby vám nevznikla strata a máte šancu získať odmeny takmer zdarma. A na výber je tých burz naozaj dosť. Lighter, Paradex, Pacifica, Bulk Trade, Extended, Hyperliquid, Variational, Rhea, Satori, Trade, Hibachi a nejaké ďalšie. Len teda je potreba dodať, že airdropy nie sú garantované a poznáte to. Obchodovanie nesie riziko straty kapitálu. Bez ohľadu na to, ako veľmi dobre to máte vlastne prešpekulované. Vlády zápasia s rozpočtom, štáty vytvárajú kryptorezervy, firmy odkupujú vlastné tokeny a projekty rozdávajú miliardy vo forme budúcich airdropov. Vám stačí si iba vybrať, čo vás zaujíma. Nezabudnite nás sledovať. Nech vám nič neunikne. No, somewhere.